Dobrý deň, hlásim sa vás spred budovy Slovenskej televízie, kde sme sa chceli stretnúť dnes s riaditeľom a ako to celé dopadlo, sa dozvieme za chvíľu. Robertovi nič nestalo, aby náhodou tá elektronička neprešla. Ale že mu nepovedá Petr, že Robertkovi, ale nie tak skvelé. Tak keďže nás ignoruje televízia, tak aspoň niekto je tu z našich súkromných médií, tak pozdravujeme všetkých týchto. A toto sú naši členovia odhodlaní dostať sa k nejakému bodu víťazstva. Som na nich hrdý, lebo sú to aj tvrdí, priebojní, inteligentní a verím, že s takýmito ľuďmi odhodlanými sa nám to podarí vyhrať. Že? Áno! Tak! My zvíťazíme. Áno. Pokiaľ sa môžem spýtať, ako dopadlo dneské stretnutie? No zatiaľ sme mali so sebou stretnutie. A očakávame, že možno príde skôr stretnutie s tretím druhom, ale možno sa nám podarí stretnúť to aj človeka, ktorý má funkciu štatutára a vie o niečom rozhodnúť, lebo posielajú nám tu kadejaké kusovky, ktoré sa tvária, že čo si vedia vyriešiť, doriešiť, ale celou ich úlohou je ukázať, že oni sú len dôležití, odškrtnú si na prémie, že pokúsili sa kontaktovať sa s občanmi. Možno to ešte dajú aj do televízie, že aký mali úspech, že riešili občianske otázky, teda, že je to ozaj verejnoprávna televízia. Lenže asi je to verejnoprávna televízia verejných žien. Ale táto verejnoprávna televízia má strašnú krízu, pretože nás zastupuje, alebo teda tú televíziu zastupuje šéf krízového centra, pán Mažula. Áno, lebo si myslia, že tu je kríza. Áno. A čo si o tom všetko myslíte? No, ja osobne si o tom myslím to, že kríza je, ale nie finančná, ale predovšetkým morálna. A hlavne STV. Áno, presne. A odhodlanie je vlastne na čo? Budete tu čakať do večera alebo do zajtra? My ich budeme otravovať, kým neumreme. Každý Buď deň. sa to zmení, alebo sa zmenia oni, alebo my. Ale musí sa to ukončiť. Ale máme na nich nejaké kroky. Všetko vám povieme. Nesmie to trvať dlho. Do konca roku musíme odtáto vyhnať nielen takýchto pohlavárov, ale dať do poriadku túto krajinu, lebo sa hanbím, že na tomto Slovensku momentálne žijem. A ja som zatiaľ neprišiel, či tu majú úradné hodiny pre nás, pre občanov. Áno, presne tak. Lebo zatiaľ tu neprišiel na to. No nie, toto je veľmi dôležitá televízia. Toto je tak dôležitá televízia, že ona nepotrebuje ani divákov. To ste už počuli? A viete, prečo nepotrebuje divákov? Lebo vysielajú blbosti, ktoré nikoho nezaujímajú. A my sme chceli, aby už konečne sme mohli niečo pozerať, za čo platíme. Ale keďže nemôžeme pozerať to, čo by sme chceli, asi nebudeme môcť platiť. To asi nepôjde. Čo vy na to? Prišli sme asi na tú jednu vec, že ľudia z televízie zistili, že mysleli, že existujú nejaké koncesionárske poplatky, ktoré prichádzajú na účet a oni až v túto chvíľu zistili, že za tými koncesionárskymi poplatkami sa nachádzajú nejakí ľudia a teraz oni ani vlastne nevedeli zistiť a nevedia doteraz, že na koho, kto to má vlastne na starosti. Tam kedysi, teda v sobotu som si všimol na Vrátnici, bol oznám, že ľudia, ktorí majú platiť koncesionárske poplatky, tak v hlavnej výškovej budove na niektorom poschodí. Možno by bolo dobré tam sa ísť objektívne informovať o ohľadom tých koncesionárskych poplatkov. To je síce pekné, ale že na to poschodie sa musíme dostať iné rebríkom, lebo odtiaľ to nás pán Marula nepustí. A nesmieme byť násilní, takže sa nám nesmú ani tie rebríky zlomiť, lebo mohlo by to byť prejavom násilia. Treba zavolať hasičov asi. Hasiči. Čiže nemôžeme chodiť po pôde tohto územia, lebo to je vlastne ich, a tu sa musíme riadiť ich ochrankármi, ale kebyže poprosíme nejaké, čo ja viem, centrum tých vzdušných balónov, že by nás tam dopravili, tak sa tam dostaneme ľahšie. Ešte keď môžem na to povedať, oni si ale neuvedomili všetci od upratovačky až po generálneho riaditeľa pána Miku, že sú naši zamestnanci, pretože sú platení z našich daní a takisto podporované z koncesionárskych poplatkov. Chceli by sme sa dostať do relácie občan za dverami. To už sme... My sme občan na vrátnici, lebo Slovenská televízia má reláciu občan za dverami.
a rieši tam problémy občanov, takže chceli by sme sa tiež dostať do tejto relácie. Zatiaľ to tu vyzerá celkom divne, lebo tu nás sa neberú ako občanov, ale ako keď to povie v jednotnom čísle, že občan. A nevieme si to preložiť. Občan. Obobčan. Obobčan. Ale vidím, že majú nás vo veľkej úcte, pozrite sa, my sme si museli sami toto kúpiť. Ani sa nevedia poskladať na to, aby nás aspoň privítali, aspoň pekným slovom. Sol hadam majú, chleba tiež, aspoň chlebom a soľou. Na najvyš možno nasypú sol do vzduchovky a tak nás pozdravia. Ale jednoducho úroveň je tu skutočne. Tu je ukazovateľ, koľko je tu pekných aut. Zalezený kdesi. Ale síce my nie sme ani televízia, ale máme divákov, pretože tu všetci na nás pozerajú, hlavne z toho stánku, kde sa nachádza pán Margula. Nadviazam, keď dovolím sa na teba. Počkaj. Nech sa páči, to pekné slovo. Mne by naozaj stačilo jedno, že keby trošku začínalo zaznievať z pôdy verejnoprávnej televízie pravdivé slovo. Áno. Aby informovanosť verejnosti bola o pravde a nie o klamstve. A trošku slobody ako pre ľudí, ktorí pracujú v tejto ustanovizni, aby jednak neboli pod tlakom, aby boli nútení prinášať nepravdu a zavádzať verejnosť a jednak aby oni osobne nabrali toľko osobnej síly, aby si uvedomili, že oni sa tomu tiež musia a sú povinní zoprieť a oni zodpovedajú za to, že ak teda tie polopravdy a klamstvá sú vysielané, tak kto ich produkuje. Čiže v podstate nám ide o to, aby sa oslobodili ľudia, ktorí tu pracujú, aby nadobudli ľudskú dôstojnosť a prijali zodpovednosť za svoju prácu a plnili svoju úlohu. To je všetko z mojej strany. Tak. Ja by som dodal, vidíte, úspech už určitý máme. 1. júna sme boli len na vrátnici, zavreté dvere a teraz sme sa prebojovali a sem, možno každý týždeň o poschodie vyššie vystúpime a tých poschodí je tu bohato. Koľko je tu poschodí? No, môžem ja. Napriek tomu, že vlastne sa nachádzame v novovytvorenej humoristickej relácii 5 minút po 12. Chcela by som sa prebojovať aj k vážnejšiemu slovu. My sme totiž vytvorili nejaký koncept toho, čo by sme chceli urobiť. A iba taký úryvok z toho začiatku, ktorý začne teraz a bude pokračovať, budú mať ďalšie vážne kroky, som vám dovolila prečítať. Takže vytvorili sme toto. Návrh na zastavenie financovania RTVS formou koncesionárskych poplatkov. My, občania Slovenskej republiky, nedobrovoľne prinútení zákonom platiť koncesionárske poplatky, odmietame prispievať na chod televízie z dôvodu dlhoročného neplnenia funkcie a povinností, pre ktoré bola zriadená. Ako verejnoprávna televízia má za úlohu vzdelávať, vychovávať a objektívne informovať občanov o aktuálnom dianí vo vlastnej krajine aj vo svete. Dospeli sme k presvedčeniu, že dnes už žiadne z týchto povinností neplní. My, občania Slovenskej republiky, žijeme reálny život, ktorý sa zo dňa na deň zhoršuje, čo sa dostatočne neodzrkadľuje v prinášaných informáciách, nehovoriac o tom, že informácie sú nielen povrchné, teda nejdú do hĺbky problémov, ale ani nepátrajú po skutočných príčinách a riešenia už vôbec nehľadajú a nepomáhajú vôbec. Pri osobných návštevách našich zástupcov, v tomto momente nás, sme zistili, že v samotnej inštitúcii vládne strach a cenzúra. Cítili sme tichú podporu samotných zamestnancov, ale aj neochotu skutočne rokovať o našich návrhoch a dohodnúť sa a hľadať východiska. Pre zodpovedných zamestnancov STE z komunikačného oddelenia
sme my občania neboli rovnocennými partnermi z ich pohľadu a bolo tu cítiť nadradenosť a povýšenosť. Cieľom našej návštevy bolo zlepšiť situáciu v informovanosti, na čo máme právny nárok, nielen ako občania či diváci, bez ktorých sa žiadna televízia neobíde, možno okrem tejto, ale aj ako koncesionári. Tento návrh podávame v nadväznosti po podaní písomnej výzvy, ktorá bola adresovaná generálnemu riaditeľovi Mikovi už 25. apríla 2013, ale doteraz je to bez odozvy. A vzhľadom na opakované pokusy o dohodu, ktoré zostali len na úrovni pokusov, teraz už žiadame zrušenie cenzúry aj autocenzúry, zaradenie skutočných vzdelávacích a výchovných programov, ktoré nebudú viacej znižovať IQ súčasnej dospelej, dospievajúcej a detskej populácie. Vyhradenie vysielacieho času priamo nám, občanom. Zatiaľ v dĺžke 2 hodiny 1-krát v týždni. Žiadame o túto zmenu a splnenie našich požiadaviek najneskoršie do 29. augusta 2013. V opačnom prípade od septembra 2013 už nie sme ochotní túto verejnoprávnu inštitúciu podporovať finančne formou koncesionárskych poplatkov a zastavujme platby, pretože už viac nebudeme divákmi ani poslucháčmi televízie a rádia Slovenska. S pozdravom, vaši občania Slovenskej republiky. Chcela by som ešte dodať, všetci, ktorí to budú sledovať na tomto videu, aby nám pomohli v našom snažení, všetci zažívate to, čo zažívame aj my, všetci máte svoje bolesti, ale nemusíte ich mať. My sme sem neprišli na to, aby sme trpeli. My by sme tu mali byť šťastní. A keď šťastní nie sme, niečo je zlé, tak to napravme. To je veľmi ľahké. Ďakujem.